Letí veľký mrak a v ňom svetí snehu jak. Zasneží nám ulicu a vianočnú tržnicu. Čo vidíte, to je kaďa. Z nej sa 4 kapry vadia. Počujete? Šu. Hádajú sa o dušu. Hádajú sa ako zúky, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si 3 dovane, a nie jeden zostane. Predávam jedno dielko, čistý zub objatý tenkým skielkom. Zvoniace zvončeky, gulky spáva, čo krásne sfarbeným krídlom máva. Kúpte si zdravé moje ozdoby, každá z nich má stromček jednej ozdoby. Kúpte si sušené hríby, pretože nemajú chyby. Kúpte si sušené sliby, ten, kto ich zje, nebude krivý. Nechcete preveľká škoda, z kapusty bude len voda. Kúpte mrkvu, nech sa páči, snehuliakom na ňu páči. Mrk ja, mrk ty, mrk vy, nakúpte si mrkvy. Taký milý pán, milá panička, stáva ako pesnička. Je to zázrak kyselý, po ktorom to myslí. Preto znelo ubúda, pozrite sa do súda. Haló, predávam ovocie, v ktorom je vitamín C. To je ten vitamín známy, čo deťom kupujú mami. Vedia, že sa do C-čka schoval kúsok slniečka. Všetci ku mne, nech sa ľúbi, ja predávam slonier zuby. Figu zuby, to je len môj báječný Petržlen. Preliezol som nocou dňom 801 strom, lebo sa mi zachcelo ponúknuť vám imelo. Imelíčko. Kúpte si, paničky, pre šťastíčko. Chcem sa ľudia, pozrite sa, mám pre vás kúsok lesa. K tomu ličnatú vôňu, nepopíchajte sa o ňu. Kúpte stromček, lesnú vílu, pre vianočnú krásnu chvíľu. Na tenkom drôtiku svetlo praská, jagavé svetielko zlato bláská. Prskavka nikdy nie je mrzká, zlatými vláskami prská. Kúpte si, deti, na strečok i pre ten šťastný nový rok. Sneh zasýpa ulicu